Ahojte motorkári, morkári, vítam vás v Motoshope Morka, ktorý sa nachádza v Šali. V dnešnom videu sa pozrieme na rôzne objemy plastových kuforov, keďže sa nás často pýtate, aký kufor zvoliť na nejaký dlhší motorkársky výlet alebo nejaký kufor na uskladenie jednej, prípadne dvoch prilieb, tak sme si pripravili také nejaké menšie porovnanie objemov týchto kuforov. Máme tu kufre od objemu 29 litrov až po objem 58 litrov. Naplnili sme ich nejakým motorkárskym vybavením a teda pozrieme sa na to, ako to v praxi vyzerá a aký kufor je pre vás hodný. Môžeme začať tým najmenším kufrom, ktorý má objem 29 litrov. Je to kufor hodný možno, že na nejaké menšie skútriky alebo dajme tomu do mesta alebo nejaké úplne krátke výlety po okolí a môžeme sa pozrieť, čo v ňom máme. Takže do takéhoto kufru sa nám zmestí, dajme tomu integrálna príľba, nejaká menšia fľaška s vodou a rukavice. My tu máme príľby LS2 Stream 2, ktoré majú aj nejaký takýto spoiler. Niektoré príľby to možno nemajú a tým pádom môžu byť menšie, ale taká nejaká priemerná integrálna alebo výklopná príľba sa zmestí v pohode a keď by sme sa bavili o tých skútrových alebo respektíve otvorených príľbách, tak tam nebude určite žiaden problém. Do prílieb by sme nedávali nič, samozrejme keby chcete, tak do nich ešte niečo napcháte. My sme to iba takto nejak chceli demonstrovať. Čiže máme tu fľašu s vodou, príľbu, nejaké rukavice, niečo by sme ešte možno nejaké drobnosti nahádzali, ale viac menej toto je všetko a kufor je plný. Ďalší poradí je kufor taktiež od značky Givi, ktorý má objem 35 litrov. Do ňa sa už zmestí toho troška viac. Máme tu ten istý model príľby, tej istej veľkosti, tie isté rukavice, takú istú fľašu s vodou, ktorá má objem pol litra. Máme tu už ale aj sadu na opravu pneumatík a nejaké nepremoky. Taktiež by ste sem ešte nejaké veci možno nahádzali, ale nechceli sme tie kufre úplne prepchávať. Ale teda oproti tomu o 6 litrov menšiemu kufru sa sem zmestí ešte navyše nepremochy a dajme tomu nejaká sada na opravu pneumatík, možno nejaká lekárnička a opäť nejaké drobnosti. Takže to je kufor objemom 35 litrov. Takže ďalší v poradí stredne veľký kufor z tejto petice. Tu máme 37 litrový kufor od Givi, ktorý je síce iba o 2 litre väčší oproti predchodcovi. Taký pôsobí troška mohutnejšie. Dali sme toho v podstate to isté čo predtým. Príľbu LS2 Stream, rukavice od Modeky, pol-litrovú fľašu, sadnú opravu pneumatík, nepremoky, teda vrch a spodok a taktiež nejakú takúto opravnú alebo teda golasadu od Oxfordu, len tak pre nejakú demonstráciu. Snažili sme sa nájsť také produkty, ktoré reálne motorkári nejak môžu nosiť na nejaké dlhšie výlety, kufry. Taktiež by ste tam ešte niečo napchali, ale vidíte, že troška túto priestoru je viac. Je to aj plnšie o túto sadu na opravu. To je teda 37 litrový kufor od Givi. Takže predposledný z našej petice kufor Givi s objemom 45 litrov, čiže celkom veľký solidný kufor, do ktorého sme už dali aj mikinu, ale nie je to obyčajná mikina, je to mikina kevlarová aj s chráničmi, čiže treba počítať s tým, že je troška hrubšia a objemnejšia. Máme tu ďalej to isté, čo aj v predchádzajúcich kufroch, teda v predchádzajúcom kufri až na tú mikinu. Čiže vidíte, ten objem je už väčší, je tu sada na opravu nejaká teda račňa a tak ďalej, sada na opravu pneumatík, nepremoky, rukavice, fľaša s vodou, príľba LS2 Stream, integrálna, tak ako aj v predchádzajúcich kufroch. A vidíte, toho miesta tu je ešte dosť, čiže nie je problém sem ešte zabaliť nejakú mikinu a možno nejaké drobnosti. To je teda, alebo takto nejak vyzerajú kufre s objemom 45 litrov. No a prichádzame do finále, máme tu najväčší kufor z tejto petice, ktorý má objem 58 litrov a myslím si, že je to aj najväčší plastový kufor na trhu, je fakt objemný, vyslovene taký prémiový a je to model Givi Maxia. Ja si ho takto otvorím. Dole sme dali mikrovlnku, čiže keď pôjdete niekam stanovať, môžete zobrať mikrovlnku a pohodlne si tam zohriať jedlo. Taktiež tu máme fľašu s vodou a nejaké rukavice. Samozrejme s tou mikrovlnkou to bol nejaký taký žart, ale aj taká nejaká demonštrácia toho, že do nej pohode napcháte, teda do neho pohode napcháte aj mikrovlnku.
My ju teraz vybereme a miesto toho tam skúsime dať 2 príľby. Ešte máme posunúť. Takže to bola taká krátka demonštrácia objemov vrchných plastových kufrov. Samozrejme okrem Divi značky budeme zohnať aj kufre Shad. Môžeme si v ďalšom videu spraviť nejaké porovnanie hliníkových alebo rozdiel medzi hliníkovými a plastovými kuframi. Takže určite odoberáte tento kanál, keď si to chcete pozrieť. A vidíme sa pri ďalšom videu. Verím, že v troška lepšom počasí a hlavne veľa šťastných kilometrov na cestách. Čaute.